Vysoké Tatry. Miniatúrne veľhory. Jedno z najpestrejších a najkrajších území celého karpatského oblúka. Vzácne natoľko, že sa v roku 1948 stali prvým národným parkom vtedajšieho Československa. V prvej časti nášho dokumentu sme si popísali vznik Tatranského národného parku, sprevádzaný množstvom politických zmien a 2 svetovými vojnami. Dnes sa zameriame, opäť spoločne s inžinierom Mikulášom Michalčíkom, synom vtedajšieho riaditeľa TANAPu, na organizačné a názorové zmeny, ktoré náš prvý národný park od svojho vzniku až do dnešných dní sprevádzali. Obdobie vzniku Tatranského národného parku si veľmi dobre pamätám. Bývali sme v budove správy Tatranského národného parku a otec ma často brával do terénu na rôzne komisie a jednania. Obdivoval som ho a chápal som jeho myšlienkové pochody čoraz viacej. Pre lesníctvo a pre lesníkov bolo toto obdobie plné optimizmu. Konečne sa schválil zákon, ktorý zabezpečoval ochrany prírody a prírodného bohatstva na území Národného parku pre ďalšie generácie. Po uzákonení Tatranského národného parku mala dočasná správa TANAPu za úlohu preklenúť prechodné obdobie, doriešiť prevod majetku, pripraviť administratívne priestory, rozbehnúť praktickú ochranu prírody a predovšetkým vypracovať podklady pre vykonávaciu vyhlášku, ktorá by konkretizovala úlohy budúcej správy Tatranského národného parku. Otec so svojimi spolupracovníkmi, inžinier Cholvátom a inžinierom Somorom, to postupne zvládol a vyhláška pod poradovým číslom 552 bola v roku 1952 aj skutočne schválená. Na základe vyhlášky vznikol v Tatranskom národnom parku unikátny integrovaný systém ochrany prírody. Správa TANAPu zastrešila ochranu, lesnú prevádzku, starostlivosť o zver, vodné toky i tatranské plesá. Zároveň dostala za úlohu udržiavať 600 km dlhú sieť tatranských turistických chodníkov a všetko, čo s tým súvisí. Mosty, mostíky, odpočívadlá, pútače či smerovníky. Vykonávať túto činnosť dostali za úlohu vonkajšie strediska, čiže polesia, neskôr premenované na ochranné obvody. Personál a budovy polesí prevzala správa Tatranského národného parku väčšinou od štátnych lesov Vysoké Tatry, ktoré územie spravovali predtým. Ďalším strediskom správy TANAPu sa stala Tatranská horská služba. Vznikla z dovtedy len dobrovoľnej organizácie, zastrešenej miestnym národným výborom. Od roku 1955 sídlila v Tatranskej Lomnici, v roku 1967 dostala úplne nové priestory v centre Starého Smokovca. Zabezpečovala nielen záchranu postihnutých v teréne, ale na starosti mala i značenie turistických chodníkov, montáž technických pomôcok či pyrotechnické práce. Jej členovia mali zároveň preukaz strážcu TANAPu, čiže riešili aj prípady porušenia zákona. Hlavne tam, kde pôsobili najčastejšie, teda vo vysokohorskom prostredí. Na zabezpečenie praktickej ochrany prírody v teréne prijímala už v roku 1951 dočasná správa TANAPu do práce prvých profesionálnych strážcov TANAPu. Boli pričleňovaní ku jednotlivým polesiam, aby tvorili s lesníkmi jeden súčinný zastupiteľný kolektív.
Museli vedieť ovládať lyže a dokázať sa pohybovať vo vysokohorskom teréne. Tak, ako tomu bolo v podstate už za slovenského štátu, kedy túto činnosť vykonávali pomocní zriadenci, alebo ináč povedané lesní adjunkti. Môžeme sa o tom dočítať napríklad v služobnom denníku Vojtecha Mihála, ktorý pôsobil v tejto funkcii v oblasti Mengusovskej doliny. Zároveň takíto ľudia vypomáhali pri miestnych lyžiarskych pretekoch. Tak tomu bolo aj po zriadení TANAPu. TANAPáci nikdy nechýbali na žiadnych lyžiarskych podujatiach, ako technici, rozhodcovia či spoluorganizátori. Boli súčasťou širšieho súdržného kolektívu Tatrancov. Na oplátku mnohí domáci obyvatelia pôsobili ako dobrovoľní strážcovia. Tak je tomu šťastie ešte aj dnes. Správa TANAPu sídli v Tatranskej Lomnici. Zo začiatku to bolo vo vile Sečeny. Nová budova správy bola dokončená v roku 1958. Budova múzea a výskumnej stanice TANAPu bola odovzdaná do prevádzky v roku 1969. Do tejto inštitúcie boli postupne prijímaní ďalší a ďalší vedeckí pracovníci z viacerých vedeckých odvetví. Zoológ, botanik, briológ, geológ či napríklad tiež historik a etnograf. Vedúcim výskumnej stanice sa stal po inžinierovi Somorovi inžinier Miroslav Strnka. Počas rokov sa z výskumnej stanice TANAPu stala vážená vedecká inštitúcia s množstvom vedeckých kapacít. Spolupracovali s externými spolupracovníkmi a všetky vedecké poznatky o TANAPe od roku 1955 sústreďovali každoročne do zborníkov prác o Tatranskom národnom parku. Podľa mňa je to úžasné spojenie, keď je múzeum a výskumná stanica aj pri prevádzke. A to je tu tá krásna symbióza, že máte kurátorov, ktorí sú zároveň výskumní pracovníci, ktorí riešia problémy výskumné a z toho by sa malo prechádzať potom do zbierkotvornej činnosti. Na výskumnej stanici doteraz pracuje tiež preparátor, ktorý vždy spolupracoval so zoológom a zabezpečoval, aby žiadne zo vzácnych uhynutých zvierat nevyšlo na zmar, ale bolo použité na vedecké a muzeálne účely. Na propagáciu a osvetu začala správa TANAPu v roku 1962 vydávať napríklad tiež časopis Tatry, ktorý svojimi hodnotnými informáciami dodnes prispieva k vytváraniu pozitívneho obrazu o tejto organizácii. Keďže správa TANAPu dostala v roku 1952 do starostlivosti i Tatranské potoky, jej povinnosťou sa stalo aj ich zarybňovanie. V tomto prípade pstruhom potočným a lipňom. Na tento účel bolo pod správu TANAPu v roku 1959 začlenené i rybné hospodárstvo vo Východnej, patriace dovtedy pod správu štátnych lesov Čierny Váh. Dodnes toto stredisko zabezpečuje geneticky vhodný materiál pre zarybňovanie pramennej oblasti Bieleho Váhu, rieky Poprad či prítokov rieky Orava. Veľmi zaujímavá bola situácia okolo ťažby štrkov na území Tatier. Známa žltá stena. Ja som bol účastný na komisiách, ktoré obhajovalo vtedajšie vedenie okresného národného výboru v Poprade, kde bolo treba spraviť industrializáciu a výstavbu objektov a tak ďalej, že to bol jeden z hlavných motivov, aby sa žltá stena ťažila. A zakázalo sa to zákonom, ale ten zákon sa porušoval. Jednou z najťažších úloh novej správy TANAPu bolo vylúčenie pasty z územia parku. Po roku 1948 prebiehala kolektivizácia. Vznikali IRD a tak
ako i súkromní pastieri pred vojnou aj vedenia jednotných rolníckych družstiev mali veľký záujem pokračovať v pastve na vysokohorských pozemkoch. Chodil som s otcom často na jednania do terénu a strety s družstevníkmi boli často veľmi tvrdé. Ľudia boli dlhodobo zvyknutí využívať vysokohorské pastviská. Pásavali tam tisíce kusov dobytka a oviec, hlavne v Belianských Tatrách a na Podvánskom. Aj 40 000 hektárov tatranského lesa začalo prechádzať výraznými zmenami. Stovky hektárov odlesnených plôch začali správcovia postupne zalesňovať. Všetky lesné porasty boli začlenené do kategórie lesov ochranných a lesov osobitného určenia, čo znamenalo, že prešli na špecifický systém starostlivosti zodpovedajúci kritériám Národného parku. Na obnovu odlesnených pasienkov vo vysokohorskom prostredí bol vypracovaný samostatný plán. Takzvané pôdoochranné zalesňovanie. Bola to náročná práca, naplánovaná na dlhé obdobie. Správa TANAPu tu vysádzala predovšetkým limbu a kosodrevinu, ktorá v týchto miestach rástla aj pred jej vypálením. Správa mala veľké pracovné úlohy. Počas leta bežne zamestnávala viac ako 1500 robotníkov. Ešte aj tesne pred politickým prevratom v roku 1989 bola jedným z najväčších zamestnávateľov vtedajšieho okresu Poprad. Práve na jednania s družstevníkmi zrejme otec nakoniec aj doplatil. Bol veľmi zásadový vo veciach parku a navyše nebol straník, čo bolo vtedy veľkým mínusom. No a v 50. rokoch 20. storočia boli časy ako boli, s niekým zo straníckych pohlavárov na okrese sa zrejme nepohodol, museli sme statier v roku 1953 odísť, čo ma ako chlapca vtedy veľmi mrzelo. Po inžinierovi Michelčíkovi nastúpil v roku 1953 za riaditeľa správy TANAPu inžinier Ján Oros. Po ňom 1.2.1961 ďalší stranický káder, inžinier Juraj Turošík. Vo funkcii bol až do roku 1988, kedy odišiel do starobného dôchodku. Furt tvrdím, že postavením vtedajšieho a dlhoročného riaditeľa Turošíka sa veľa v Tatrách prostred prírody spravilo, pretože on mal obrovský dosah na politické špičky, československé politické špičky. A keďže mal ľudí, ktorí zamestnával, či už bol to Krajčovič, či to bol Somora, či to bol ešte aj do určitej miery Cholvát, ktorý tu pôsobil ešte ako dôchodca, on tie informácie dostával. A tým, že mal politickú moc a to, čo on uznal za vhodné a dal sa presvedčiť, dokázal presadiť aj na tých najvyšších politických špičkách. Ja za toto si ho veľmi vážim, pretože byť iný človek v tom období tých 27 rokov, ktoré tu bol, tak tie Tatry sú také ako je Jasná. Teraz. Lebo tie snahy boli presne to isté, čo sa dneska udialo v tomto poslednom období v Jasnej. Kvôli ochrane tatranskej prírody sa urobilo v tých časoch skutočne veľa. Za 40 rokov sa obnovil tatranský les. V roku 1980 sa zrušili niektoré značené turistické chodníky a tiež zaviedli sezónne uzávery chodníkov. V roku 1987 boli prekategorizované z ochranného pásma na vlastné územie TANAPu dokonca celé západné Tatry. Na území parku bola dlhodobo vyhlásená stavebná uzávera
a dokonca sa v roku 1988 začala vylučovať z Vysokých Tatier aj automobilová doprava a začali fungovať záchytné parkoviská. Len usporiadaniu majstrovstiev sveta v klasických lyžiarskych disciplínach v roku 1970 nedokázal inžinier Turošík zabrániť. Bol to zrejme ten úplne najvyšší štátny záujem. Po inžinierovi Turošíkovi nastúpil v roku 1988 do funkcie riaditeľa inžinier Jozef Fábry, no stihol vylepšiť už len málo. Ako straník totiž musel, po politických zmenách v roku 1989 z funkcie odísť. Na čas ho zastúpil inžinier Jozef Bodka a jeho definitívne vystriedal v roku 1990 prvý riaditeľ, ktorý nikdy predtým v Tatranskom národnom parku nepracoval, inžinier Ivan Vološčuk. Nasledovala privatizácia výrobných podnikov, služieb, preskupovanie moci i názorov. Na štátnom území TANAPu išla prevádzka zatiaľ po starom, na neštátnom prebiehala reprivatizácia, čiže prinavracanie lesov a poľnohospodárskej pôdy pôvodným vlastníkom. Tým, ktorým boli tieto odobraté na základe znárodnenia v roku 1948. Mestám, cirkvi, urbariátom, jednotlivcom. Správa TANAPu na odovzdaných plochách rušila lesnícke úseky alebo aj celé ochranné obvody. Nepotrebný personál prepúšťala alebo ich prevzali noví vlastníci. Po reprivatizácii ostalo v TANAPe štátnych len asi 55% územia. Počas celej mojej pracovnej kariéry som sa snažil dostať pracovať do TANAPu. Cítil som, že je to moje poslanie. Pokračovať v nastúpenej ceste po predchádzajúcich generáciách lesníkov a tiež po mojom otcovi. Za socializmu bolo meno Michelčík v TANAPe zle zapísané, ale ani po revolúcii v roku 1989 som nemal vydláždenú cestu. Podarilo sa mi to až v roku 1993, kedy som už pracoval vo funkcii prvého námestníka ministra. Zobral som funkciu námestníka riaditeľa správy TANAPu aj za cenu, že to bola omnoho nižšia funkcia. Snažil som sa zachrániť, čo sa ešte dá, udržať vážnosť organizácie, jej odbornosť a poslanie. Spočiatku to vyzeralo nádejne, pokračovali sme v snahách našich predchodcov. Vypracovali sme program starostlivosti o Tatranský národný park na ďalších 10 rokov, čiže do roku 2000, a podarilo sa nám ho obhájiť vo vláde. No potom riaditeľ Vološčuk naraz otočil. Začal inklinovať k modelom cudzích národných parkov, predovšetkým z Ameriky a Kanady. Nedal sa presvedčiť, že tieto modely sú v našich podmienkach nereálne. Bola to veľmi nešťastná zmena názorov riaditeľa TANAPu, pretože sa udiala práve v rozhodujúcom období, kedy po zmene režimu bolo potrebné zaktualizovať zákon o TANAPe, vykonávaciu vyhlášku číslo 5/52 a zosynchronizovať ich s ostatnými zákonmi. Kvôli tomuto obratu riaditeľa sa nakoniec stalo, že program starostlivosti bol uložený ad acta a v roku 1994 parlament na svojom poslednom zasadnutí pred zmenou vlády schválil zákon o ochrane prírody a krajiny číslo 287/1994. A to dokonca v znení, ktoré nebolo predtým dohodnuté. Pri následných rokovaniach medzirezortných vtedajší minister životného prostredia akademik Hraško mi povedal, že vlastne pri vypracovávaní legislatívnych podkladov bol podvedený a že znenie zákona o ochrane prírody krajiny bolo také, ktoré nebolo
ním schválené a vlastne ho vlastní pracovníci ministerstva podviedli. Cesty späť však už nebolo. Na základe nového zákona o ochrane prírody a krajiny bol od 1.1.1995 zrušený zákon o Tatranskom národnom parku i vykonávacia vyhláška číslo 5/52 a celá správa TANAPu mala prejsť pod nové ministerstvo životného prostredia. No takéto niečo nie len, že nebolo v súlade s vtedajším kompetenčným zákonom, ale navyše ani ministerstvo životného prostredia nebolo vôbec pripravené zastrešovať podnik takejto veľkosti a s takou komplikovanou náplňou práce a zodpovednosťou. Nemali na to pripravenú ani štruktúru, ani patričný odborný personál. Nakoniec nový minister životného prostredia urobil kompromis. Správa TANAPu bola síce už v roku 1995 organizačne rozdelená, no do marca roku 1996 sa v podstate nič nedialo. Všetky úlohy plnila pôvodná organizácia, ktorá sa na základe nového zákona akurát musela premenovať na štátne lesy TANAPu. Až potom nová správa TANAPu ako jedno zo stredísk štátnej ochrany prírody prevzala od pôvodnej správy strážcov a stala sa odbornou organizáciou pre ochranu tatranskej prírody, chránené živočíchy a rastliny. Najskôr so sídlom v Tatranskej Štrbe, neskôr vo Svite. Za riaditeľa ma minister menoval až v roku 1995, kedy sme už boli štátne lesy TANAPu a na nápravy bolo dosť neskoro. Správa TANAPu začala podľa nového ochranárskeho zákona zavádzať veľmi kontroverzné stupne ochrany prírody. Navzdory nesúladu s lesným zákonom, odbornými znalosťami a často i obyčajnou logikou. V najvyšších stupňoch ochrany sme museli zrušiť zalesňovanie, výchovu porastov, znefunkčniť dovtedy dôsledne vykonávaný dohľad nad zdravotným stavom Tatranského lesa a tiež jeho aktívnu ochranu. Čo bolo najsmutnejšie, namiesto toho, aby sme hľadali spoločné cesty, pretože máme spoločný záujem, ochranu tatranskej prírody, stali sme sa ich hlavným nepriateľom. Ťažko bolo pochopiť prečo. Nakoniec musel inžinier Michalčík v roku 2003 z funkcie odísť. Skôr ako to mal dohodnuté so svojím vedením. Plánoval ešte rozbehnúť rekonštrukciu budovy prvej správy TANAPu a urobiť s nej doškolovacie a vzdelávacie centrum pre rezort. No nestihol. Bol som ministrom Šimonom odvolaný týždeň pred skončením vykonávacieho projektu, pred nadobudnutím účinnosti vykonávacieho projektu na rekonštrukciu stavby a stavba išla do privatizácie a takto to dneska vyzerá. Bohužiaľ, či to bol zámer alebo náhoda, môžu spraviť diváci sami. Položiť trošku jemnou zemou, prisypať tie korienky. Po inžinierovi Michalčíkovi nastúpil za riaditeľa inžinier Peter Liška. Aj on sa ešte 15 rokov snažil držať TANAP ako sa dalo, aj keď jasne videl, kam to smeruje. Bol to odborník, ktorý prešiel všetkými funkciami. Od vedúceho ochranného obvodu až po podnikového riaditeľa. Dokonale sa vyznal. Zvládol obrovské úlohy ohľadom veľkej vetrovej kalamity z roku 2004 a permanentne upozorňoval na hrozby vyplývajúce z nového ochranárskeho zákona. A v žiadnom prípade by sme nemali dovoliť zaradiť
do tejto najprísnejšej konzervačnej bezzásahovej zóny nepôvodné smrekové lesy, v ktorých dôjde k takémuto premnoženiu a ovplyvnia potom aj široký región, nielen územia národných prírodných rezervácií. Sú tu aj zastupcovia vládneho výboru, čiže je tu previazanosť aj na návrh a na tvorbu legislatívy. Čiže po tom, čo tu zhliadli, musia si urobiť sami úsudok, či takýto stav lesa by mal byť spoločenskou objednávkou a dlhodobým cieľom aj v Tatranskom národnom parku. Inžinier Líška vydržal v riaditeľskej funkcii obdivuhodné 4 parlamentné volebné obdobia. Keď v roku 2017 odchádzal, nedokonalosť zákona o ochrane prírody a krajiny už bola jasne viditeľná. Tatranské lesy žeral veľkožrút, i na verejnoprospešné činnosti bolo stále menej a menej peňazí, štátna správa bola už dávno de facto nefunkčná, dokonca vymožiteľnosť práva na Slovensku začala pokrivkávať. No a vážnosť správcov TANAPu rozdelením samozrejme výrazne klesla. Nečudo, že túto slabosť opäť začali využívať podnikatelia a developeri. Nemal ich už kto zastaviť. Ďalší riaditelia, hoci ešte stále to boli odborníci s dlhoročnou praxou, boli už pod takým tlakom, že sa to nedalo ustáť. V roku 2019 bol odvolaný inžinier Pavol Fabián, v roku 2020 inžinier Maroš Petrik a v roku 2022 inžinier Ján Marhevka. To bol posledný riaditeľ s pôvodným tanapáckym myslením. Dňa 1.4.2022 boli štátne lesy TANAPu ako organizácia úplne zrušené. Opäť sa zlúčili so správou TANAPu, no už pod ministerstvom životného prostredia. Riaditeľom sa stal inžinier Pavol Majko. Viacerí vtedy tlieskali a dúfali, že sa opäť vracia integrovaný systém ochrany tatranskej prírody. No nebolo to celkom tak. Chýbalo plánovanie, financie, koordinácia a predovšetkým pôvodné tanapácké myslenie. Po tomto kroku odišli z TANAPu ďalší odborní pracovníci. Buď museli, alebo odišli z vlastného rozhodnutia. Nemohli sa už na to pozerať. Po inžinierovi Majkovi prišiel za riaditeľa v roku 2024 inžinier Peter Oleksa. O rok neskôr ho vystriedal vo funkcii magister Michal Babnič. Ale ten zatiaľ len zaskakuje. Už viac ako pol roka. Riadi Národný park Nízke Tatry a tiež Tatranský národný park. Medzitým pôvodný plán starostlivosti o Tatranský národný park zapadá prachom, starostlivosť o Tatranský les tiež. Nahradila ich predovšetkým nečinnosť. Poslednou povestnou kvapkou na preklopenie misky váh ku krachu bol zrejme rok 2024. V tomto roku bolo totiž na podnikové riaditeľstvá podobné správe TANAPu prekategorizovaných ďalších 8 národných parkov Slovenska. S celou komplikovanou administratívou, stavbami, pozemkami, lesom, technickým vybavením a samozrejme požiadavkami na finančné prostriedky od štátu. Navzdory tomu, že tých už dávno nie je dosť ani pre správu Tatranského národného parku. A tak sa dnes starostlivosť o Tatranský národný park už zasa, teraz už asi definitívne rozpadá. Iniciatívu preberajú podnikatelia a developeri, je jasné akým spôsobom. No a účet? Ten zasa zaplatí tatranská príroda. Svojím prírodným bohatstvom, tak ako tomu bolo za posledných 500 rokov už mnohokrát. Čo sa na prírode v Tatranskom národnom parku raz pokazí, je len veľmi ťažko naprávať.
alebo sa napraviť nedá vôbec. Zanechal to môj otec ako odkaz svojim nasledovníkom v roku 1965.